Ja som... Proste mám spolužiačku z vysokej školy, ja som jej gratuloval, som jej písal na krásne sviatky a tak ďalej. A sedeli s manželom už teraz pri telke a mi poslala hlasovku. Počkaj. Ty pičaka, kozu ní, to čo robí? Dal zipu, dala na zipu. Why you didn't rotate? I was already on site, bro. Okay, I just ask him. Vidíš, že sa nám sovrie dnes, a to ako nie... Pozera vajvy? Áno, dozadu, ale to sú už tak smolky. Dostal som do chrpa. Vidíte dnesko už? A čo ja proste mám hrať? Čo mám ja hrať? Keď ma... Keď ma baví proste CESKO DO PIČI! Jasné. Není lepšie obísť. Není lepšie obísť. Je lepšie najebať do mňa rovno. 16 hovno 16, GG. GG! Jak by Grenner povedal im na cigu. Idem fajčiť, tomu sa točí. Ja idem fajčiť, mám piči, točí sa. Daj zmiriť. Nemá už. Však chvost mám range! Do piči! Chvost som mal! Chicago Bulls fanboy? Nepozerám hokej. Uha, to je high tip sa tam hento. Daj si Kiko takú. Keď si dáš takú kérku, Kiko, tak ti giftnem tier 3 sub. Tak to je moja? Hej, hej, tvoja, tvoja. Ty keby si sa tetoval normálne, tak si už len tú priesku už by si plakal. Na 100%. Hlavné to zápäsie má takú polovicu tenšie, Kiko, ešte. No, to je ďalšia vec. Ukáž. Otvič, čo je tu. A to je koho? Ešo. A to prečo nemáš tuto? Ja monitor. Toto je piči, čo sa tu deje. Na telke hram. Aj ty? Prečo? To je telka, jebe, to je monitor. To je telka, taká menšia. Ale prečo nemáš klavesnicu a myš tuto? Prečo máš na posteli klavesnicu a myš? Lebo som rozhýbal stoličku a monitor. Táto strašidelná informácia sa rozšírila rýchlosťou blesku. Aj stoličku? Hej. Prečo? Čak koľko. Dostal rojdre, čo rozkúsal. Rojdre. Tak nemáte iné stoličky, ty kokot, v doma, či čo? Ja, dobre sa mi hra. Ale pekné bodopady máš, ony. Za postelo. No. Ďakujem. Krásne. A toto nemá všetko, to rišu tam aj one. Nejakú Amazonku, alebo čo, nejaký les. Tak áno. Á, však, a výrivku. Už si len pozorný, takých tých vtáčikov a opice do pozadia. Však mám? Lebo pečí. Ty, to je najhorší základ. GG, omenu Astatoro. Na, počkaj, tu je webka. Na ďalší rok dobrej spolupráce. Na zdravie. A na vás, chlapci. Roko, držíš long, piknem. Tým zaujím. Čo? Robíš, že prečo tam jaká ženská zaprešťala? Čo ti jak sa vybal? Pozor! Rinko, ty pičus ryšavý vybalý behatý kokot! Nebrzdiaci pičus! Idem doľava, srandujem, idem doprava. HA! On sa nachytal! Boha, jak mi je dobre, ty si taký gumený, to je extrém. Boha, strašne stupý saku. Aha, to sú moje HPčka. Xbox čo? Piči. Chcel som to vypodopátiť. Zmenši si hlavu.